Ahojte, vítajte v mojom ďalšom videu. Dnes by som sa chcela s vami podeliť o všetky moje obľúbené produkty, ktoré som si nazbierala. Myslím, že to bude spojenie dvoch mesiacov, aj január, aj február, takže môžeme sa rovno do toho pustiť. Vítajte v tomto videu. Ako prvou začnem vecou, ktorú ste už možno že videli na mojom Instagrame. Je to táto kabelka. Som do nej úplne zamilovaná posledné týždne, odvtedy ako mi prišla. Je to kabelka z Ľubivé.sk, môžete ich nájsť na Instagrame alebo na Facebooku moju svoju stránku a takisto na webe, odkiaľ si môžete objednať, je to e-shop. Majú kabelky z Talianska a Francúzska, čiže to nie sú žiadne také šity. A táto kabelka sa mi veľmi páči kvôli tej farbe, akú má, že je taká horčicová. Je to kabelka, ktorú neprehliadnete. A mne sa veľmi páči kvôli tomu, že sa hodí úplne ku všetkému. Hodí sa aj k športovejším outfitom, hodí sa aj ku kabátu a k elegantným outfitom. Má takéto ramienko, ktoré sa dá buď držať takto na predlaktí, alebo si to viete aj takto natiahnuť a potom je z toho crossbody kabelka. Asi všetci chápete. Ďalej je super na nej, že je taká stredná veľkosť, že to nie je úplne ani tá mini. Tá idipidi kabelka, do ktorej nič neviete zmestiť, ale zase nie je ani taká giganticky obrovská. Klasicky má to otváranie, že ich potiahnete k sebe, tieto dva cvočky. A je na nej super, že má ešte aj takéto bezpečnostné, taký bezpečnostný flap, neviem ako sa to povie. A takto vyzerá kabelka znútra. Ešte vidíte, že je obrovská, pretože sa do nej zmestí môj gigantický diár od Kate Spade. Natočila som celé video o tomto diári, takže ak vás zaujímajú diáre, organizácia a podobné veci, tu vám vyskočil link, môžete si to pozrieť vo videjku. Ďalej sa tam zmestí aj moja veľká peňaženka od Teda Bakera. Musím zapnúť. Takže mám tu dokonca aj peňaženku. A ďalej tu mám klasický mobil, žvejky a ešte kľúče od bytu. Čiže vidíte, kabelka je to obrovská priestrana. Ak by ste sa rozhodli si niečo od nich objednať, môžete využiť aj môj kupón, je to Pauli10. Tu vám to niekde vyskočilo, ako vyzerá. A dostanete 10% zľavu na nákup. Ďalej sa môžeme presunúť do takých viac beauty vecí. Táto ďalšia vec, ktorú tu mám pre vás, je šampón Shauma Silver Reflex. Je to šampón, ktorý je na blondiavé vlasy. Je to tónovací šampón, čiže vidíte, takýto fialový. Ako viete, mám zosvetlené vlasy, však to je asi aj vidno, že kde tu mám taký blečí pramienok. Tie baby, ktoré máte blondiavé vlasy alebo o tom uvažujete, tak je veľmi dôležité starať sa o ten blond odtieň, ktorý máte, pretože veľmi rýchlo sa môže stať, že vám ten blond zmení farbu a že akoby tak zošpinavie a zožlkne. Čiže je veľmi dôležité udržiavať tú blond farbu takú fresh a na to sú super tónovacie šampóny. Ja som veľmi dlho používala tónovací šampón od L'Oréalu, sa mi zdá, Professional. Bolo to také veľké balenie ešte aj s pumpičkou, mala som to vyše roka. Lenže bol tu dosť drahý šampón, keďže to bol taký profesionálny kadernícky šampón. Minule som tak išla po DM-ke a že ty kokšo, že proste otvorila som si tam tú Shaumu a vyzerá to úplne rovnako, ako vyzeral ten L'Oréal tónovací šampón. Ty kokšo, stojí to 1,50 € či 2 eurá. Úplne je to perfektné, robí to ten istý job, ako to robil ten šampón od L'Oréalu. Čiže ak máte blondiavé vlasy a chcete si ich udržiavať, tak vám veľmi odporúčam túto Shaumu vyskúšať. Nemusíte kupovať drahé silvery, pretože tento spraví úplne to isté. Teraz ako prišli tieto zimné mesiace, tak som mala dosť problém s pleťou. Možno aj z toho, že som si ju nedostatočne čistila, ale neviem, som to nejako zanedbala. No ale vždy, keď cítim, že s tou mojou pleťou niečo nie je v poriadku, že by som sa mala jej trošku viacej povenovať, tak som si začala robiť častejšie masky. A konkrétne túto masku mám už veľmi dlho, určite nájdete v nejakých mojich starších videách, je to už vyše roka, ako ju mám. Ale je stále v záruke, skontrolovala som to. Je to kaolínová maska z Akai a Mega 8 komplexom. Ja si ju dávam na celú tvár, má takú bláznivú šmolkovú farbu. Asi by som si to mala očistiť. A našam si ju tak, že si ju nechám tak 15-20 minút pôsobiť, kým mi úplne nevyschne. Viete ten pocit, keď neviete mať mimiku, vôbec žiadnu. Tak keď mi to celé zaschne na tvári, tak si to nejdem umývať rukami a vodou, ale navlhčím si malý utieračik na tvár, si to takto zošuchávam a vlastne si tým robím aj taký asi peeling.
Ešte stále ostaneme pri pleti. Veľmi mám rada tento Clinique Take the Day Off odličovač. Je to dvojzložkový odličovač, ktorý klasicky musíte pretrepať, dať si na tampónik, ale vôbec ho netreba veľa na to, aby vás odličil. Mne stačí jeden tampónik na to, aby mi odličil celú tvár z jednej aj z druhej strany. Krásne to odličuje make-up aj vodeodolnú špirálu, aj linku. Vrelo odporúčam. Viete si ho objednať na Notine. Ďalšie obľúbenie možno bude pre vás také prekvapko, ale aj mňa to osobne prekvapilo, lebo ak si dobre pamätáte, mala som také video, kde som skúšala lacnejšiu kozmetiku Essence a Catrice a ako make-up som si vybrala make-up od Catrice, konkrétne tento HD Liquid Coverage 24 hodinový. A tam som naň povedala niečo také, že mal byť zmatňujúci, ale nie je. Proste nevenovala som mu dostatok pozornosti. Rozhodla som sa mu dať druhú šancu. Mám ho aj teraz na pleti momentálne. Je to make-up, ktorý má stredné krytie až full coverage, by som povedala, že až plné krytie postupne. Keď ho dobre zapudrujete transparentným púdrom, že si ho tak zabejkujete poriadne, tak je to úplná topka. Je to fakt jeden z tých make-upov, ktoré sú také hutnejšie. Ja osobne si neviem predstaviť, že by som ho nosila každý deň, ale ako som spomínala napríklad teraz tieto dni, keď cítim, že tá moja pleť je nie v najlepšej kondícii, tak je to úplne výborný, výborný make-up pre mňa. Aj celkovo sa cítim taká vyretušovaná, ako keby, keď ho mám na sebe. Čiže ja nosím odtieň 020 Rose Beige, ak som to ešte nespomenula. Ešte som musela aj zobrať túto predposlednú vec, ktorú mám v obľúbencoch. Je to tento krém na ruky z manufaktúry Med a Rakitník. Je regeneračný a veľmi rýchlo sa vstrebáva, čo mám rada na krémoch, keď nemáte po nich masné ruky. Ja už som si ho sem dala. Má veľmi príjemnú, ľahkú vôňu. Dostala som ho ešte pod stromček od Andreja. Ďakujem, Andrej, ak pozeraš toto video. Je to úplne topkový krém, lebo je veľmi príjemný. Je hydratačný a je dobré mať viacero krémov po ruke. Ja som veľký závislák na krémy na ruky a balzamy na pery, takže tých mi nikdy nie je dosť a tento ostáva v mojej zbierke a kabelke. Posledný obľúbenec, ktorého spomeniem v tomto videjku, tu sedí rovno za mnou. Je to táto voňavka od Lancome, pretože aj keď to tak nevyzerá, nosila som ju skoro každý druhý deň, posledné 2 mesiace a za každým, keď si ju nastriekam, tak Maťko príde, čo tu tak dobre vonia. A za každým, fakt asi 10 krát sa to stalo, som mu povedala, že to je táto voňavka. Čiže možno aj za to, že jemu sa páči, a možno aj za to, že mne sa tak páči. Je to úžasná vôňa, veľmi príjemná, ženská, ľahká. A má nádherné balenie. Ak sa chystáte teda vyskúšať nejakú novú vôňu, tak určite očekujte tento Lancome Laviable. To bolo odo mňa všetko z tohto videjka. Dúfam, že sa máte dobre a že sa tešíte už na jar rovnako ako ja, lebo ja už sa aj neviem dočkať. Prajem vám veľa síl, ak tiež píšete diplomovku rovnako ako ja, pretože teraz je to také náročnejšie, čo sa týka písania pre mňa, lebo veľmi ma nekope žiadna múza a ide mi to veľmi pomaly. Takže ak ste tiež na tom podobne, tak vedzte, že nie ste sami, som v tom s vami. Yo, ký reper, nie ste sami, som v tom s vami. A s týmito mojimi úžasnými vtipmi sa s vami lúčim a vidíme sa v ďalšom videu. Majte sa krásne.